my sme teraz našli takú tú vetriesku s mojou kamarátkou. A ja si hovorím, že skúsime otvoriť dvere, hej. Sranda. A kamo, ono to išlo. My sme to otvorili. A ešte k tomu kľúče do zámku. Nebude sa to akože nejak moc chytať, lebo neviem ani koho to je. Ale sme chceli vedieť, či je to Ale otvorené. stojí to tu už 10 kroků, takže to už mi to není. Lezeme, ideme. No jasné. A teda akože- tady, dáš mi ten mobil a ti ukážem, co to je. Akože to ani nikoho podľa mňa nebude zaujímať. No a teda tady hore je tohle. Ja proste nič tam není, vezmi si to. No akože... Ako fajný vynález, hej. Proste bereme, kámo, počúvaj, ešte to má SPZ. Kámo, 80 a i SPZ-ku more. Neviem, či už to naštartovala, ale skúšať to nejdem, hej.